aj takáto osoba s tvrdým srdcom môže sa stať oddaným a zmeniť sa. There's also another true story of a young man who he was a tough guy, and he liked to push other people around. A existuje tiež ešte jeden skutočný príbeh o mladom mužovi, ktorý bol veľmi taký vodcovský typ, taký heavy chlapec. And he didn't like devotees at all. A on vôbec nemá rád oddaných. So whenever he would see book distributor, a kedykoľvek videl Sankirtan oddaných rozdať knihy, he would come up as if he's just ordinary person. A on prichádzal ako že obyčajná osoba k ním. And the book distributor would offer a book. A rozdávači kníh mu ponúkli knihu. And he would take it. A on ju zobral. And he would say, "Now I keep this." A povedal, a teraz ti ho nedám. No, well, you have to give donation. No, I don't give anything. I just take it. A on, že nie, ty musíš dať nejaký príspevok. A on, nie, ja ti nedám nič a vezmem si ho. What are you going to do? You're going to do something? Tak čo ideš spraviť teraz, čo? So he's very big guy and very tough. A on bol veľmi taký veľký chlap. So the devotees would go, no, we don't do anything. A oddaní, my teda nič nespravíme. And he would laugh, ha ha ha, what kind of people are you? A on sa posmieval, a čo ste to za ľudia? And he would go with the book. A odišiel s knihou. So this way he got some books at home, stealing them from devotees. A týmto spôsobom získal nejaké knihy. And one day I guess he had nothing to do, so he started to read the books. A jeden deň už nemal čo robiť, tak začal čítať tieto knižky. And he became devotee himself. A stal sa oddaným. So there's so many nice stories like that. Takže existuje mnoho takýchto príbehov. So Srila Prabhupada is most merciful and most powerful. He is present in his books. Takže Srila Prabhupada je ten najmilostivejší a najsilnejší, tak ako je prezentovaný v svojich knihách. So he even now is cutting through the hard shell surrounding the hearts of these very demoniac persons. A dokonca aj teraz on prerezáva tú tvrdú škrupinu, ktoré je obalené to tvrdé srdce démonských osôb. And freeing the devotee who is trapped inside. A oslobodzuje oddaných, ktorí sú uväznení vo vnútri. Okay? Yes? Takže aj tak zoberie Krišnu späť domov, späť Bohu. A čo som myslel, že ak obdajmi sú zoberú tú hranicu tých 70%, ako ten cieľ svojho života, že opäť stačí 70% a pôjde späť domov, späť Bohu. You mentioned that even if we are 70% Krishna conscious, that Srila Prabhupada said also in this way we will go back home, back to Godhead. And what could happen if the devotee will take this 70% as the goal of his devotional life? Mm-hmm. Then it'll only be 30%. Tak potom bude len 30% oddaní. That was my point, that the goal, we should aspire to become 100% Krishna conscious. Takže ten bod bol, že my sa máme stále snažiť byť 100% si vedomým Krišnou. We should not be satisfied with anything less. A nemáme byť spokojní s ničím, čo je menej. But because we are so fallen and impure and all of that, we may not achieve that. Ale pretože my sme tak poklesli a nečistí, tak môže sa stať, že to nedosiahneme. But if we have sincerely tried for it, ale keď sa o to úprimne pokúšame, and only got to, as Prabhupada said, 90% or 80% or even 70%, then by His grace one will still go back home, back to Godhead. Ale napriek našej snahe, keď dospejeme len k tým 90, 80 alebo dokonca 70%, tak napriek tomu pôjdeme domov späť k Bohu. But if you make 70% your goal, ale ak si urobíme cieľom 70%, then you'll probably only attain 30%. tak pravdepodobne dosiahne iba 30%. You see? Because to achieve 70% is a lot. So to achieve that means you must be trying as hard as you can. You must be trying for 100%.
pretože dosiahnuť 70% je veľa a my sa musíme snažiť dosiahnuť čo najviac, takže to znamená, že sa pokúšame tých 100%. But as soon as you start to think, oh, I can compromise, Ale ako náhle my začneme premýšľať, že môžem robiť kompromis, then you will make much less progress. tak urobíme ešte ďaleko menší pokrok. You see. So you can't cheat Krishna. That's the point. Takže ten bod je, že my nemôžeme oklamať Krišnu. There was another question? Ďalšia otázka. Niekedy sme entuziastickí vo službe Krišnovi a niekedy ho máji. Tak môže striedať, že čím to ešte aj tam hmotné prírody závislé alebo aj niečo iného. Sometimes we are enthusiastic to serve Krishna, sometimes to serve Maya. What is the cause of this? Is it because of qualities of material nature? Yes, exactly. This is due to the influence of the three modes of material nature. Áno, presne tak. Je to kvôli vplyvu troch kvalít hmotnej prírody. So, if one is experiencing this, it means that sometimes when you're enthusiastic, that's when you're in the mode of goodness. A keď my toto zakúšame, tak keď máme ten entuziasmus, to znamená, že sme v kvalite dobra. But your mode of goodness is not quite pure. Ale naša kvalita dobra nie je úplne čistá. And so therefore it changes into passion, into ignorance. Preto sa mení do vášne a nevedomosti. And then you lose your enthusiasm for serving Krishna and you become more enthusiastic for serving Maya. A potom stratíme entuziasmus, aby sme slúžili Krišnovi a začneme sa zaujímať o službu Máji. So this is why we have to cultivate Shuddha Sattva, pure Vasudev Sattva, Krishna conscious goodness. A toto je dôvod, prečo my musíme kultivovať Vishuddha Sattva, čisté dobro. And this entails becoming very, very regulated in our devotional activities. A toto zahrňa to, že musíme byť veľmi, veľmi regulovaní v našich oddaných činnostiach. And, as we were talking about, the internal cultivation. A to, o čom sme už dneska hovorili, musí tam byť tá vnútorná kultivácia. Endeavoring within to remember Krishna always and not forget him. Snažiť sa v svojom vnútri neustále myslieť na Krišnu a nezabudnúť na ňo. Because this material mode of goodness, what does it mean? Pretože táto materiálna kvalita dobra, čo to znamená? Sri Krishna says that there is knowledge and there is happiness. Krišna hovorí, že existuje poznanie a šťastie. But one also becomes conditioned by this knowledge and happiness. Ale človek sa stane podmienený týmto šťastím a poznaním. And what does this conditioning mean? A čo toto podmienenie znamená? That means to become materially satisfied. A to znamená, že som materiálne spokojný. Prabhupada says that Maya has two potencies, two covering potencies. A Šrila Prabhupada hovorí, že Mája má dve energie, ktoré nás prekrývajú. One is called Pratyektatmika Shakti and the other is called Avaranatmika Shakti. Takže jedna je Pratyektatmika Shakti a Avaranatmika Shakti. Avaranatmika Shakti. So Pratyektatmika Shakti means that Maya deviates us. Pratyektatmika Shakti znamená, že Mája nás odklonuje. You see? So that instead of striving for the real goal of life, že namiesto toho, aby sme sa snažili o skutočný cieľ života, which is happiness in Krishna consciousness, čím je šťastie vo vedomí Krišnu, the satisfaction of satisfying Krishna, to uspokojenie z toho, že uspokojíme Krišnu, Maya diverts us for false satisfaction. Mája nás odvádza k falošnému uspokojovaniu. A potom, keď nás už odkloní, tak prichádza Avaranatmika Shakti. That means she trains us to have a taste only for that false satisfaction. A to znamená, že Mája nás trénuje, aby sme mali chuť pre toto falošné šťastie a uspokojenie. And this is conditioning.
A toto je podmienenie. In modern psychology, they understand the word conditioning in exactly the same way. A v modernej psychológii oni chápu to slovo podmienenie tým istým spôsobom. You all know about this Russian Ivan Pavlov. Vy všetci poznáte toho Rusa Ivana Pavlova. Everyone's heard of Pavlov's dogs. Každý počul o jeho psoch. So he had some dogs, and when he would bring them their food, a bell would ring. A mal nejakých psov a vždy, keď im dal jedlo, tak začal zvoniť na zvončekoch. So because the food was coming, the dogs would start to drool. A pretože to jedlo prichádzalo, tak psi začali slintať. And they're also hearing the bell. A tiež počúvali ten zvonček. So then they became conditioned in their mind to associate food with the bell. A potom sa stal podmieneným a začal to vzťahovať spolu, to jedlo a s tým zvončekom. You see? So then he trained them again and again, bringing food with the bell. A takto ich trénoval, že stále im dával tú potravu s tým zvoncom. Until finally he only needed to ring the bell. Až konečne už mu stačilo iba zvoniť na zvončeku. And they would drool. A tie psi slintali. You see? So this is Maya. Takže toto je Mája. That bell is not going to fill your stomach. Lebo ten zvonec nejde naplniť naše The žalúdky. bell is not food. Bell nie je jedlo, zvonec nie je jedlo. What does the word Maya mean? A čo to slovo Mája znamená? Who knows? Kto to vie? Maya. Mája. Huh? Ja myslím. Not this. What doesn't exist. Yes. Not. Ma means not. Ya means this. Not this. Takže to znamená nie toto. Huh? So not this bell. Takže nie tento zvonec. That is not going to satisfy your hunger. Toto neuspokojí náš hlad. But still they hear it and Ale napriek tomu, oni keď to počuli, tak slintali. this is called conditioning. Takže toto je nazývané They podmienenie. call this in psychology a conditioned response. A psychiatri toho, psychológii sa to označuje ako podmienený reflex. Yes. So Maya has conditioned us Takže Mája nás podmienila. so that now we are trained to manifest desires, you see, for objects that cannot satisfy those desires. Takže my sme teraz trénovaní túžiť po veciach, ktoré neuspokoja nás samých. Nothing in this material world can actually satisfy the spirit soul. A nič v tomto materiálnom svete nemôže v skutočnosti uspokojiť duchovnú dušu. But we become conditioned to think that it can. Ale my sa stávame podmienení myslieť v tom, že to môže byť tak. Yes. So you see, this is material conditioning. Takže toto je materiálne podmienenie. And this is also going on even in the material mode of goodness. A toto sa dokonca deje aj v materiálnej kvalite dobra. So there is knowledge in the material mode of goodness. Takže v materiálnej kvalite dobra existuje And there is happiness. a je tam šťastie. That means a higher happiness To znamená vyššie šťastie. than the gross material happiness of sense gratification. Ako toto hrubohmotné šťastie získavané z uspokojovania zmyslov. There is the happiness of liberation in the sense of relief from material distress. A existuje tu šťastie, ktoré zažíva osoba v tom, že je oslobodená od materiálnych problémov. But this knowledge and happiness, as Krishna explains in the Gita, in the material mode of goodness, that conditions the living entity. Ale toto poznanie o materiálnom šťastí v kvalite dobra, toto podmienuje živú bytosť. So that he thinks, I have knowledge and I'm happier than other people. So Takže- that's it. That's, I'm okay. Takže osoba si začne myslieť, že ja mám poznanie a som šťastnejší ako ostatní ľudia, takže všetko je v poriadku. Oh, you're not okay. Ale ty nie si v poriadku. Okay means that you're serving Krishna. Ale ty nie si OK. OK znamená, že slúžiš Krišnu. Although it is the best mode, best of the three modes for beginning one's devotional service. Hoci toto je najlepšia z tých kvalít
aby osoba mohla začať o danú službu. But these qualities of goodness, these qualities of knowledge and happiness, they can, the word seduce, they can seduce us to become lazy about serving Krishna. Ale tieto kvality poznania a šťastia, hmotnej kvalite dobra, nás môžu ako utlmiť v tom a stávame sa byť leniví v službe Krišnovi. Like in India, those brahmanas, so brahmanas are typically in the mode of goodness. Ako napríklad v Indii, tí brahmanovia sú umiestnení v kvalite dobra. And they have knowledge. Oni majú poznanie. And they're experiencing, to some degree, liberation, the happiness of liberation. A oni zakúšajú do určitého rozsahu šťastie, ktoré je získané z oslobodenia. But they may not be devotees. Ale oni ešte nemusia byť oddanými. They may be doing only, again, mechanical, ritualistic offerings to Krishna. Oni môžu robiť len tie mechanické, ritualistické metódy vo vzťahu ku Krišnovi. But their heart is actually somewhere else. Ale ich srdce je inde. So that's the material mode of goodness. A toto je materiálna kvalita dobra. And material mode of goodness, you see, because it's material, it means it will change. A materiálna kvalita dobra, pretože je materiálna, tak sa zmení. And it becomes passion, it becomes ignorance. A stane sa vášňou a nevedomosťou. And that's because the heart is not finding satisfaction in service to Krishna. A to je preto, lebo srdce nenachádza uspokojenie v službe Krišnu. Yes. So that's what we have to work on. Takže toto je to, na čom musíme pracovať. This is this internal cultivation. A to je tá vnútorná kultivácia. Anything else? Yeah? Som sa spýtať, že čím viac môžeme potešiť Krishnu? Tým, že budeme na výmane držiť plný post bez vody, alebo tým, že vymáme nejakú tú vodu, keď je to potrebné a môžeme efektívnejšie vykonať sankirtan? How can we more please Krishna? Either that we will fast fully on this day and drink no water, or that we will drink some water but we will make better sankirtan. Well, we shouldn't try to do things by formula. Takže my by sme nemali sa snažiť robiť veci podľa nejakej formuly. Pleasing Krishna is not a matter of formula, that you follow this or that formula. Takže tešiť Krišnu, to nie je záležitosť nejakej formuly, že my nasledujeme hentu alebo tamtú formulu. Pleasing Krishna is, again, it's a question of the heart. Potešenie Krišnu, to je otázka srdca. So if one is very sincere about serving Krishna, takže ak niekto je veľmi vážny v slúžení Krišnovi, then these kind of things, drinking water, not drinking water, they're less important. Takže potom tieto veci, či piť vodu alebo nepiť vodu, to je menej dôležité pre tú osobu. So, but still, ale napriek tomu, Bhima Nirjalikadasi is there. It is a way to become purified. Ale napriek tomu Bhima Nirjala Ekadashi to je spôsob, ako byť očistený. If we follow it. Ak ho nasledujeme. So if one feels the need for purification, takže ak niekto cíti tú potrebu pre očistenie, then it's good to follow this Ekadasi exactly. Tak vtedy je dobré veľmi striktne nasledovať toto. If one feels, no, I'm more advanced and I just do Sankirtan. Ale ak niekto cíti, že nie, ja som už pokročilejší a ja budem len robiť sankirtan, then you don't have to follow. Tak nemusíš to nasledovať. If you're so advanced. Lebo si tak pokročilý. Now whether or not we should think of ourselves as advanced, that's another good question.
A či máme o sebe myslieť, že sme viac pokročili, to už je ďalšia otázka. Even Bhaktivinoda Thakur, Narottam Das Thakur, when we see their songs, we don't see that they're announcing to the world, I'm a pure devotee, here I am. Dokonca Bhaktivinoda Thakur, Narottam Das Thakur, my vidíme v ich piesňach, že oni neprehlasujú celému svetu, že ja som čistý oddaný. Their mood is very meek and humble, and they're expressing, I'm fallen. Ich nálada je, že sú veľmi pokorní a oni to vyjadrujú tým, že sa považujú za pokleslých. Hari Hari Bipale, in that song, Manusha Janama Paya, Radha Krishna Nabhaya Jiya. Narottam says, although I've taken this human birth, I have not at all served Radha and Krishna. A Narottam Das Thakur hovorí, že hoci som získal toto ľudské zrodenie, napriek tomu som vôbec neslúžil Radhe a Krishnovi. Instead I have drunk poison, knowingly. A napriek tomu som zámerne pil jed. So, anyway, it's up to you. Takže je to na tebe. Chci tě zeptat ještě ve vztahu k tomu Ekadaši je řečeno, že Nirjala Ekadaši anuluje přestupky proti minulým Ekadaším. Ale otázka je, to znamená, že ty přestupky čekají na to, jestli my budeme držet Ekadaši Nirjala nebo nebudeme. It is said that Nirjala Ekadashi subdues, make zero these offenses against committed in other Ekadashi days. And does that mean that